významnej udalosti má starosta by ocenil dve osoby. Vyskočí 640 výročia, prvé písomné zmienky a obce predstavnosti. Sa starosta obce predstavnosti odhodol udeliť cenu starostu obce predstavnosti za dlhoročnú prácu pri zabezpečovaní občerstvenia a kultúrno spoločenských a športových akciách organizovaných obcov. Preto by som poprosil, aby sa na pódium prišiel pán Jozef Oltán a pán Jozef Vincenc. Tým, že sa tu oslavuje, výborné. Družobná obec už sa práve dostavila. Bodaj by sme aj my mali takých starostov veselých, ako prišli Nikolaj.